Dobrý deň, vítam vás na dnešnej špeľovníke spoločnosti Ten Broker, ktorá sa zaoberá aktuálnou situáciou na finančnom trhu a našimi očakávaniami pre dnešný vývoj. Ešte predtým, ako začneme, si vás dovolíme upozorniť, že informácie a odporúčania tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu. Spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií. S obchodovaním na finančnom trhu súvisia aj rizika možných strát a pokiaľ nie ste si vedomí týchto rizík, našite našu stránku www.trimbroker.com a sekciu upozornenia na rizika. A dneska očakávame naozaj veľký deň, ktorý sa bude dnes znamení či už Eurovalu, respektíve ESM a prípadného spojenia s FSF, alebo takisto aj samozrejme španielského rozpočtu, ktorý má byť predstavený dnes o, ak sa nemýlim, 13.45. Navyše po obede bude veľce bohaté aj na makroekonomické výsledky z USA. Tam by sme mohli vidieť výsledky práve napríklad osobnej spotreby, osobných príjmov a takisto aj prieskum spotrebiteľskej dôvery podľa Michiganskej univerzity. Ako sa teda vyvíja eurodolár? Včera sme videli naozaj odraz od dôležitej úrovne a to bolo konkrétne, ukážeme si radšej na švoľadenom grafe, bolo to úroveň 1,3260. Respektíve, tu sme sa odrazili od vlastne spodku tohoto rastúceho kanála, táto trendová línia, ktorú tu nám môžete teraz vidieť. Čo za tým stálo, boli vyjadrenia či už Schäubleho, čiže nemeckého ministra financí, ktorý povedal, že nový euro by mal mať niečo okolo tých 800 miliard. A takisto mali sme tam vyjadrenia či už Bernankeho Plossera, ktoré boli síce veľce výraznom kontraste. Bernanke hovoril skutočne o tom, že ekonomika USA je naďalej veľce slabá a takisto ten vývoj na trhu či už nehnuteľnosti alebo na trhu práce nie ani zďaleka uspokojený a o nejakom robustnej obnove ekonomiky najväčšej krajiny na svete, respektíve najväčšej hospodárstva na svete, nemôžeme ani zďaleka hovoriť. Naopak Plosser povedal tú vec, že nevidí dôvod na žiadne ďalšie uvoľňovanie pri súčasnej výške nezamestnanosti, ktorá 8,2%, 8,3%, a samozrejme vzhľadom na to, že inflácia sa blíži k 2%. Sám pripustil tú možnosť, že sadzby Fed zvýši ešte pred vlastne koncom roku 2014, čím sa vlastne pridal k táboru, v tom je aj Bullard, to je šéf Filadelského Fedu, ktorý takisto má podobné vyjadrenia, ktoré sú s priamým rozporom s tým, čo hovorí Bernanke. Čo teda môžeme dnes očakávať? V prípade, že by sa naozaj euroskupina dohodla na zvýšenie eurovalu okolo tých 800 miliard, alebo už ten spomínaný 1 bilión, čiže 940 miliard, je teda možný naozaj výraznejší rast na eurodolári a ďalšou rezistenciou, alebo výraznejšou rezistenciou pre najbližšie dni je úroveň 1,3480, respektíve 1,35, o ktorej sme už hovorili veľmi veľakrát. Na švoľadenom grafe to vyzerá tak, že dočasne by sme tam mohli mať silnejšiu rezistenciu na 1,3380, 1,34. Samozrejme, naozaj determinantom budú aj tie americké dáta, ktoré by mohli v prípade negatívneho výsledku naozaj spomaliť prípadný rast eurodolára. Naopak, horšie výsledky, alebo keby naozaj došlo k tomu, že by sa euroskupina nedohodla, alebo respektíve by sa to odložilo na nejaký ďalší summit, čo sme videli veľmi veľakrát, mohli by sme dneska vidieť prepad k úrovni 1,33, čo je vlastne spodok tohoto rastového kanála. No a v prípade prerazenia 1,3280 by sme už teda mohli hovoriť o celkom prelomení tohoto rastového kanála a tým pádom by sa zmenila aj celková technická situácia a výhľad. Ja zostávam naďalej optimistický. Keď sme sa naposledy počuli, to myslím, že bolo niekedy v útorok tento týždeň. Hovoril som o tom, keď sme boli niekde tu, že nás čaká menšia konsolidácia, ktorá sa nakoniec vyplnila, stále sme rastom kanály, stále ten sentiment je naozaj pozitívny a tým pádom si treba dávať naozaj veľký pozor na prípadné short pozície. Aj keď samozrejme tá makroekonomická situácia sa už v súčasnosti zhoršuje. Čo sa týka práve Veľkej Británie, tam dneska nebudeme mať vôbec žiadne výsledky, či už makroekonomické. Komentáre, ktoré má teraz BOEčka, sú, by som nazval, naozaj terciálne a majú terciálny dopad na vývoj práve britskej libry. Dôležité je skutočne to, aké správy prídu z Ameriky, respektíve či sa dohodnú európski politici. Kľúčová úroveň je samozrejme stále 1,60, čo je skôr také, čo je nielen technická úroveň, ale takisto aj psychologická. No a v prípade, že by sa nám podarilo tú 1,60 opäť sa nám dostať, alebo respektíve ju prelomiť,
ten výhľad je naozaj na 1,61, respektíve nový maximum je na 1,6160. Makroekonomika Veľkej Británie sa zhoršuje, videli sme to aj posledné dáta, mali sme revíziu, negatívnu revíziu HDP, ktorá hovorí sama za seba. Pričom samozrejme BOEčka a jej guvernér King naďalej hovoria, že pokiaľ bude nutné, tak bude rozšírenie QEčka, ktoré sa snažia aj za každú cenu obhajovať. Dokonca vydal Dale a hlavný ekonom BOEčky už vydala niekoľko rozsiahlých štúdií o tom, aký má prospešný vlastne dopad práve QEčko na britskú ekonomiku, avšak samozrejme uvedomujem si tú vec, že QEčko aj čo sa týka Británie a Ameriky môže byť iba naozaj iba dočasné. Tá monetárna politika nemôže vykryť fiškálnu a tým pádom jednoducho, pokiaľ bude Veľká Británia pokračovať v tomto QEčku, mohla by sa ti ten štatút toho bezpečného prístavu v rámci Európskej únie, aj keď samozrejme to je iba otázka nejakého dlhodobejšieho výhľadu. Krátkodobo určite britská libra ostane, udrží si tú pridanú hodnotu, ktorú máme napríklad voči euro alebo americkému doláru. V prípade, že by došlo naozaj k výpadku a videli by sme naopak negatívny sentiment, 1,5940 je úrovňou, kde by sa mohol vytvoriť nejaký krátkodobý support a samozrejme tam by sa o tom dalo už spekulovať, buď že by to bol nejaký lockdown a na ďalší náraz, alebo v prípade prelomenie k 1,59. Kanadský dolár v poslednom čase skutočne ostáva v tom úzkom pásme. Včera sme videli, alebo prečo sme videli teda raz aj na tú jednotku, pričom tie posledné kanadské dáta boli do nás aj skôr zmiešané, mali sme dobré, mali sme aj zlé, avšak čo Kanadu brzdí na jednej strane je vývoj ropy, tam sme videli v poslednom čase trošku výpredaj a samozrejme hovorí sa o uvoľnení zásob zo strany USA, dokonca dneska už o tom hovorí aj Južná Kórea a Japonsko. Práve kanadský dolár je výrazne pozitívne korelovaný s cenou ropy VTI a tým pádom, keby došlo nejakému poklesu ropy o 4-5 dolárov, odrazilo by sa to pochopiteľne aj na kanadskom dolári a tým pádom by sme sa mohli dostať späť na paritu, respektíve k tomuto pásmu, ktoré je rezistenciou, čiže 1.0030, by som to zaokrúhlil na 1.0050. Tam by to jednoducho mohlo v tých prvých dňoch vystúpať. Avšak ja som celkom pesimistický, čo sa týka toho uvoľnenia zásob, pretože pokiaľ by naozaj Amerika alebo Európa nejak masovo uvoľnila ropné zásoby, znamenalo by to tú vec, že by pravdepodobne OPEC prehodnotil svoju politiku, čo sa týka ťažby, mohol by opäť zahýbať s kvótami, aby jednoducho tento výpadok alebo tento nárast ropy na trhu nejakým spôsobom vykryl a tým pádom celý ten efekt, o ktorý sa pokúšajú súčasné vlády, či už Ameriky, Francúzska alebo Veľkej Británie, by sa mohol ako stratiť. Práve kvôli tomu aj je v súčasnosti Clintonová v Saudskej Arabii a presvedčajú na to, aby za každú cenu ponechala svoju produkciu aj v prípade, že dojde k tomuto uvoľneniu zásob. Výhľad pre USD CAD, naďalej sme jednoducho v tom relatívne úzkom pásme. Ja si myslím, že ak by dneska došlo skutočne k dobrým výsledkom, môžeme sa pozrieť po 0,9940, 0,99 je supportom, naopak horšie výsledky, ideme späť k parite. Australský dolár naďalej pokračuje v tomto krásnom klesajúcom kanáli, pričom sme sa odrazili vlastne od úrovne 1,030. Opäť skôr psychologická úroveň. Tie dáta, ktoré sme mali dneska, z dnešného rána, tam boli nové úvery súkromného sektora, to dopadli lepšie, takisto sme mali aj lepší predaj nových domov, pričom rezistenciou krátkodobo je úroveň 1,040-1,042. Čo sa týka OSIho, ja som už sa budem trošku opakovať, naďalej môj pohľad na OSIho je skôr medvedí, respektíve očakávam ďalšie poklesy, pretože tá ekonomika Austrálie je veľmi výrazne exponovaná voči Číne, ktorá spomaluje. Dneska prišli nové dáta z Číny, ktoré ukazujú na ďalšie spomalovanie dopytu po elektrickej energii. Čo to vlastne znamená? No, neznamená to, že by domácnosti si menej svietili, a znamená to jednoducho to, že veľké továrne, ktoré sú hlavným spotrebiteľom elektrickej energie a prakticky priemysel, čoraz menej konzumuje a tým pádom pravdepodobne sa v Číne skutočne niečo deje. To, že sú tam mŕtve mesta, všetci to veľmi dobre vieme, avšak skutočne čo je dôležité je to, že keď spomalí Čína a Čína už naozaj spomalí, vyzerá to na ten hard landing,
tých indikátorov, ktoré to na to poukazujú, ako priemyselná produkcia a podobne, sa naozaj množí, by sme teda videli prepad aj OCO, pretože to je exportne založená krajina, čisto iba na komodity, uhlie, železná rúda a podobne. A tým pádom, že väčšina jej exportu ide do Číny, bude to znamenať naozaj veľký prepad. Treba si takisto všímať aj obchodnú bilanciu Austrálie, ktorá takisto začína v poslednom čase skôr stagnovať a klesať. No a práve tieto exportné meny a obchodná bilancia sú, je to veľce úzko prepojené. Väčšinu exportných mien jednoducho vždycky poháňala vopred ich obchodná bilancia. A práve preto som, čo sa týka OCO, naďalej veľmi pesimistický, avšak ak by dneska došlo naozaj k pokračovaniu riskom sentimentu, môžeme sa teda pozrieť späť na úroveň 0,45, respektíve 47. Ak by naozaj sa Európa nedohodla, tá 40-42 je teda rezistenciou a ideme sa pozrieť na 1,030. Novozelandský dolar je na tom niečo lepšie, ten sa nadalej vlastne pohybuje v tomto pásme od 0,8060 až prakticky s privetím obidvoch očí ku 0,8260. Čo sa týka nejakých výrazných ekonomických dát z Nového Zelandu, tie posledné boli takisto neutrálne, boli lepšie ako pri Austrálii, ale nemôžeme hovoriť o žiadnom veľkom úspechu, pričom dobrou správou sú lepšie maloobchodné tržby. Takisto Nový Zeland aj Austráliu taký nepriamy pozitívny dopad mali aj dobré výsledky dnešné z Japonska, kde mali naozaj lepšie výsledky, pokles nezamestnanosti, avšak priemyselná produkcia trošku klesla viac, ako sa očakávalo. 0,8220 je v súčasnosti rezistenciou. Pokiaľ by sme ju teda prelomili, mohli by sme sa pozrieť na tie predchádzajúce maxima, respektíve tento lag, ktorý sme tu namali pred, myslím, že týždňom aj dačo, to by bolo na 0,8260. Naopak, ak by sa opäť sentiment otočil, 0,8120 až 0,8140 je rezistencia. Čo sa týka Nového Zelandu, veľmi podobne ako Austrália, tam som naďalej skôr medvedí, avšak zaujímavé by mohlo byť práve obchodovanie, ani nie tak rozdielu medzi kanadským dolárom a napríklad medzi práve komoditnými menami a dolárom, čiže zelenou bankovkou, a skôr medzi jednotnými komoditnými menami, napríklad AUD USD, AUD teda s CAD-om alebo CAD z NZD, pretože tam môžete veľmi pekne vidieť, že tá divergencia, ktorá doteraz bola, čiže Čína rýchlejšie rastla ako, v podstate rýchlejšie ako Amerika, ten sentiment bol vlastne pročínsky a nechcem povedať, že protiamerický, alebo viac pročínsky sa teraz začína obracať a investor jednoducho začína preferovať meny, ktoré sú prakticky okolo tých Spojených štátov amerických a práve na CAD je to veľce dobre vidieť, keď sa to dáte do porovnania s AUD alebo NZD. Nemecký akciový index DAX, včera sme videli celku slušný prepad práve na cyklických akciách, ktorými sú automobilky. Dneska to vyzeralo lepšie, Heidelberg tam dokonca dneska rastie o 5%. Čo sa týka DAXu, celá story okolo neho je naozaj o eurovale, o európskej kríze fiškálnej a o tom skutočne, ako sa dohodnú politici. V prípade, že by sa tí politici dneska dohodli a naozaj ten risk sentiment mohol pokračovať, rezistencia alebo najvyššia rezistencia, kde by sa dali dať nejaké odry, by boli niekde okolo tých 6990 až 7000 bodov. Samozrejme, tá 7000 je aj psychologická úroveň, pričom ten potenciál by bol niekde vlastne k tomu predchádzajúcemu legu, ktorý bol na 7150 bodoch. Naopak, v prípade výpredaju je pravdepodobné, že by sme sa pohybovali, že ten leg nižšie by bol niekde okolo 6840, respektíve ten potenciál by mohol byť niekde krátkodobo až k 6800. Čo sa týka nemeckých akcií, naozaj som tam trošku viac medvedie ako pri iných, pretože DAX, keď si potom napríklad porovnáte s inými európskymi indexami, či už CAC, alebo či už FTSE MIB, alebo podobne, nemecké akcie majú naozaj veľce vysokú pridanú hodnotu proti tým ostatným. Je to aj kvôli tomu, že Nemecko je naozaj motorom európskej ekonomiky, avšak keby sa naozaj tá kríza zhoršila, práve oni by sa dostali do podstatne väčšieho výpredaju, ako napríklad iné z ostatné európske indexy. Teraz už iba rýchlosti k americkým akciám. 2800 bodov na Nasdaqu je krátkodobou rezistenciou, ktorá je celku
silná, čo sa týka supportu, je na úrovni 2751 bodov, pričom pri amerických akciách naďalej ostávame bíči, rovnako aj pri S&P-čku. Pokiaľ by sme prelomili vlastne úroveň 1385 bodov, môžeme sa baviť o nejakom ďalšom poklese, avšak ten výhľad je naďalej bíči. Stredovské meny, včera sme videli výraznejší rast na euro HUF, ten bol spôsobený MNB, ktorá prakticky skritizovala súčasnú politiku Orbána, hovorila o tom, že ten deficit bude oveľa vyšší ako si myslí ministerstvo financií a tým pádom bude musieť aj naprijať ďalšie škrty. Uvidíme, ako na to bude reagovať ich vláda, pričom potenciál nejakého prípadného rastu je 298 až 299-300. Čo sa týka Poľska, tam sme mali skôr zmiešané dáta, ostáva stále rezistencia úroveň 4,17, pričom ak by dneska tie výsledky z Európy dopali dobre, 4,2 na 40 je možným supportom. A čo sa týka, naozaj iba odpoviem na to zlato, čo sa týka zlata, očakávame tú vec, že tam by mohol byť v prípade aj toho dnešného eurobala podobne, keby pokračoval riskový sentiment, mohli by sme vidieť nejaký ďalší rast, avšak kolega Plavec je teraz krátkodobo trošku negatívnejší, ale bude najlepšie, keď vám ho napíše priamo do spravodajstva, ja mu poviem a odkážem mu, aby ste jednoducho, aby vám napísal nejakú rozsiahlejšiu správu o tom, že ako vidí ďalej zlato. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť. Ja sa sami teda dneska lúčim, prajem úspešné obchodovanie a naozaj veľkú opatrnosť, pretože tých makroekonomických dát a fundamentov je dneska naozaj trošku veľa a tým pádom môžeme vidieť oveľa výraznejšiu volatilitu, ako sme boli zvyknutí posledné týždne. Dovidenia.